Ďalší ročník prehliadky amatérskych filmov Cineama 2015 je odštartovaný. Súťažné práce si už prezrela odborná porota. Dvaja úspešní účastníci postupujú s 5 prácami do krajského kola. Bola to taká zmes rôzneho všeličoho. Mali sme tam reklamu, mali sme tam krátky hraný film, mali sme tam dokument, aj zo športovej témy, aj z umenia, aj, ak by som to povedala, taký život mladých ľudí dneska. Takže bolo to veľmi zaujímavé. Čo som veľmi rada, tak porota sa zhodla v tom, že oproti minulému roku to bol veľký posun k lepšiemu. O čo nám vlastne v tejto súťaži aj ide, aby sa tam tí mladí, aj starí, aj mladí, hlavne učili, ako to robiť lepšie, ako to robiť zaujímavejšie, a tento rok sa nám to potvrdilo, teda, že to bolo fajn. Takisto porota rozhodla o tom, že všetkých 5 filmov je vhodný aj na postup do krajského kola, ktoré bude v Nových Zámkoch 23. marca. Ja sa tam veľmi teším, ja tam plánujem aj s týmito našimi mladými filmármi ísť a držím im veľmi palce, aby to dopadlo čo najlepšie. V porovnaní s vlaňajškom bolo síce súťažiacich menej, aj napriek tomu, že dnes je natočenie krátkeho filmu po technickej stránke o mnoho prístupnejšie. Stačí k tomu mobilný telefón alebo lepší fotoaparát. Kvalita súťažných prác sa však viditeľne zlepšila. Všetka česť a uznanie patrí teda tohoročným víťazom. Kukulienku zaklína, povedz, že mi ty to znáš, kedy pôjdem na sobáš. Ono to nie je jednoduchá robota. Natočiť si, dobre, natočím si oslavu, natočím si nejakú letnú dovolenku, ale tam tá robota nekončí. Ono to treba trošičku, ja neviem, zostrihať, dať tomu nejakú tému, myšlienku, možno nejakú hudbu. A neviem, či sme dneska takí pohodlní, my všetci, že radšej tá telka a ten počítač. O to viac si vážim tých, ktorí sa prihlásili. Boli to decká z priemyslovky, z Tower TV, tí dali 2 príspevky a naozaj si na nich nechali záležať. Boli to dlhodobejšie projekty. O Mirovi Hráčkovi nehovorím. Ten je jeden z tých, ktorí s tým podľa mňa žijú. A on je už na takej úrovni, že od neho čakáme stále viacej a viacej. Je naozaj šikovný. Ja som len veľmi rada, že aj za týchto 5, že sú, a o to viac budem rada na budúci rok, keď ich bude aj 10. Okrem amatérskych filmárov pripravuje regionálne osvetové stredisko v Komárne aj súťaž pre amatérskych fotografov. Tá ešte nie je uzavretá, aj keď termín odovzdávania súťažných prác sa blíži. Komárňanské fotospektrum je vlastne okresná súťaž celoštátnej postupovej súťaže ANFO. V uzavierku máme 13. v piatok, čiže 13. marca. Dúfam, že to bude pre nás šťastný deň, že sa tých fotografov prihlási čím viac. Máme tam kategórie čierno-bielu fotografiu, farebnú fotografiu a tam môžete dať akúkoľvek tému. Tam není dané, že to musí byť, ja neviem, len o vtáčikoch alebo kvetinkách. A potom máme tretiu kategóriu, čo je tematická, a tam je to jedno, že či je farebná alebo čierno-biela, a tam je téma na tento rok, že rodina. To sú 3 témy, no a odborná porota po vyhodnotení udelí prvé, druhé, tretie miesto, prípadne čestné uznanie a slávnostnú vernisáž.
Budeme mať v galérii Čemadok zase pekný dátum, že 1. apríl. Ja sa na to veľmi teším a tých fotografov. Nech sa snažia, naozaj je to každý rok len raz, tak treba ešte do toho 13. nech sa u nás v regionálnom osvetovom stredisku v Komárne zastavia. Prinesú fotografie v rozmeroch 30x40 alebo 30x45. My sa budeme len veľmi tešiť.